Prekvapivý príbeh. Matka predáva syna na bazoši. Ja som si ho úplne inak vysnívala. Moje dieťa neskače do mlák. Proste je to nefunkčný model. Ivana si rodičovstvo pod vplyvom televízie zidealizovala. Tešila som sa, že bude ako v reklame a budem púšťať 15 práčiek týždenne. Na všetko sa pripravila. Vopred si kúpila 80 kg pracích práškov a 7 hektolitrov aviváže. Teraz mi to doma plesnivia. Dieťa skúsila vrátiť naspäť do pôrodnice. Tam ho však odmietli zobrať. Vraj to takto nefunguje. Ja sa pýtam, jak to teda funguje. Mrzí ju to. Dieťa jednoducho nechce. Teraz neskače do mlák. Čo bude potom? Čo keď nebude počúvať Mira Jaroša? Na toto nie som pripravená. Ak sa si nás baví, nikdy jej nezaspieva pieseň Mama od Majka Spirita. Nie, uriti, že mi nebude spievať Majka Spirita. Nie doma, nie aviváže. Špecifické dieťatko, ktoré neskáče do mlák, sa dá vnímať ako jedinečné, pokojné a poslušné. Tak to chápu odborníci. Bohužiaľ, ja nie som odborníčka. Ivana v zúfalej situácii ale našla šikovné riešenie. Rozhodla som sa dať svoje dieťa na bazoš. Keďže je pokazené, neskače do mlák, samozrejme na zlave. Nevadí, že prerobím. Ak by si ho kúpil niekto z Česka, kde sú ľudia liberálni a celkovo nie normálni, je ochotná zaplatiť poštovné. Možno tam aj západne. Ivana je kresťanka. Ako sa so situáciou vysporiadáva v tomto smere? Som sa vyspovedala, hovorím: Otče, predávam decko na bazoši v zlave. Dal mi 3 otčenáše, ja som to úprimne oľutovala, takže vybavené. Aby iné mamičky nečelili podobným problémom, Ivana sa rozhodla bojovať za zmenu zákona. Písala som list pani ministerke kultúry. Je žena, vie sa vcítiť a určite s tým niečo urobí. Že by jej pani ministerka neodpísala, sa vôbec nebojí. Ja som počula, že vie písať.